Konsolidácia by mala znamenať, že šetríme. To je ten prvý význam. Nie, že vlastne zvyšujeme príjmy, aby keď nám teraz nestačí, tak sme vybrali od občanov ešte viacej a potom už bude stačiť. Problém Slovenska je vysoko a rýchlo rastúce výdavky. Ja hovorím, že bolo by treba škrtnúť tie výdavky, jednoducho nerobiť a škrtnúť to voči tomu asi najhoršiemu opatreniu, ktoré tam je, a to je tá transakčná daň. A tým pádom by vlastne bola ekonomika výrazne menej postihnutá, zároveň teda by štát šetril aj na sebe, že by aspoň nevyrábal nové výdavky, a ten konsolidačný balíček, už by to nebolo teda 2,7 miliardy, už by sme boli niekde povedzme na 2 miliardách a už zasa by to trošku inak vyzeralo. Lebo my si povedzme na rovinu, tento balíček bude mať veľmi, veľmi škodlivý a zásadný dosah, či už na život ľudí, bude všetko drahšie. Takže nám reálne hrozí, že veľmi zlá kombinácia vysokej inflácie a nízkeho až žiadneho rastu ekonomiky, a toto spôsobí ďalšiu dieru do verejných financií. Čiže vláda sa vybrala, že úplne nesprávnym smerom, a navyše ešte ten dosah 1,6 miliardy by bol výrazne nižší ako dosah 2,7 miliardy.